Láska je žalúzia. Už teraz všetko sme vyprodukovali, skončilo v jeho bruchu. Poľky sa vraj ešte stále chcú dostať do divadla. No a pritom celý svet je divadlo. Čo Filip nezahral, to zatancoval. Čo nezatancoval, to obkysal. Tichšie, prosím. Ahojte, počúvate podcast Divadlo na vlnách. Moje meno je Adriána Odomorek-Lizaňová a dnes vedľa mňa sedí Martina Mašlárová. A poďme hneď na to. Dnes máme opäť výnimočného hostia. Tak ako to u nás býva zvykom. Je to autor, režisér, pedagóg, skrátka človek, ktorý má divadlo nielen v hlave, ale aj v krvi. Začínal ako ochotník v Prievidzi, aby šiel robiť dramaturga do Bábkového divadla Žilina, kde stihol spolu založiť festival Bábková Žilina, lebo keď už bábky, tak poriadne. Potom si na chvíľu odskočil do Spišského divadla ako interný režisér, aby nakoniec zakotvil vo Zvolene. Dnes ako umelecký šéf divadla Jozefa Gregora Tajovského. Učil aj na VŠMU v Bratislave, teraz na Akadémii umení v Banskej Bystrici a k umeniu vychováva nielen mladých študentov, ale aj vlastné potomstvo. Dámy a páni, Peter Palík. Dobrý deň. Ahoj, ďakujeme, že si prijal naše pozvanie a že ťa máme v podcaste. Ďakujem aj veľmi pekne za pozvanie. A teda, štúdium divadla nebolo tvojou prvou zastávkou. Ty si najprv študoval environmentálnu výchovu na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Prečo si sa teda odklonil od environmentálnej výchovy a dostal sa k divadlu? No, ono to bolo troška zložitejšie. Ja som začal na Technickej univerzite v Košiciach. Aha, takto? Tam som si spravil pár semestrov lebo ja som mal strednú školu vlastne stavebnú, pozemné staviteľstvo som vyštudoval a vlastne som sa tak nejakým spôsobom chcel orientovať na tie technické smery, no ale nejako ma to nebavilo a divadlo som robil ako ochotník a potom som si hovoril, že by som chcel robiť niečo, čo ma baví. No a láska k prírode a environmentalistika bola tiež taká ako keby druhá láska, tak to som potom išiel do Bystrice, tam som si spravil bakalára, ale už som vedel, že musím ísť vyskúšať to VŠMU, tak tam som si dal 3 prihlášky na réžiu, na bábkarskú réžiu a ešte aj na herectvo, tak nakoniec som si vybral to bábkarské remeslo režiséra. A využívaš nejaké znalosti práve z tých odborov, ktoré si študoval, alebo si k ním nejak pričuchol? Tak využívaš ich aj v divadle? No z tej technickej univerzity ani neviem, lebo to bolo, že banická záchranárska technika odbor, ale z tej environmentalistiky asi áno, lebo snažím sa ako keby to enviromyslenie dostávať aj do tej tvorby a vlastne teraz aj ako umelecký šéf vo Zvolene sme otvorili takú platformu, alebo teda voláme to, že zelená scéna, takže sme sa troška prihlásili k takej orientácii na trvalo udržateľné pôsobenie toho divadla, takže tam to tak nejakým spôsobom presadzujem. To je perfektné. No mne tá environmentalistika ani bábkarská réžia neznejú ako niečo, s čím sa dá a priori ideálne živiť, že nikto ťa nejako neusmerňoval, aby si niečo poriadne vyštudoval. Nemal si také kariérne ambície? Nie, no tak ako by to umelecké smerovanie vždy nejak som tak cítil, ale možno aj pre tých, čo počúvajú, že čo by sa chceli venovať umeniu, tak tiež som mal akoby taký pocit, že to je niečo také nedosiahnuteľné, že ísť na to VŠMU a v rodine som nemal také zázemie, tiež tam bolo väčšinou technické odbory vyštudované, ani sme nemali takých umelcov, no a ja som bol vlastne takým nejakým prvým priekopníkom. No ja si myslím, že my dvaja sme sa vlastne prvýkrát stretli v ochotníckom divadle alebo v tom prostredí ochotníckych súťaží. Ako si vlastne k tomuto prostrediu sa dostal, lebo ty si teda potom sa dostal aj k súborom, ktoré mali významné výsledky v tejto oblasti, že sme teda sa stretávali na súťažiach, na prehliadkach. Tak ako to bolo s týmto ochotníckym tvojim zázemím? No ja som z takej generácie prievidskej, o ktorej pán profesor Štefko hovorí, že to bola prievická liaheň a vlastne my sme boli taká väčšia partia okolo divadla A potom tam bolo mládežnícke a ešte funguje mládežnícke divadlo Šanty, ktoré založil Peter Serge Budko a z tej Prievidze vyšlo viacero takých osobností v kultúri, napríklad aj Slava Dábnerová, vlastne my sme boli takí súputníci, Slava robila také alternatívnejšie veci a ja som vlastne začal s Ačkom ako herec, kde nás viedol Jozef Krasula napríklad, alebo Michal Babiak, to boli tie režie, kde som sa ja vlastne prvýkrát zoznamoval s divadlom a vlastne naberal odvahu ísť to robiť aj profesionálne. No. Ja myslím, že profesor Štefko to nazval, že prievidský divadelný kombinát. Áno. To je ten pojem zábavný.
A akú pridanú hodnotu ti ochotníci poskytujú, lebo ty s nimi teda stále spolupracuješ? No ja tak to berem ako taký záväzok, lebo som vlastne stade vyšiel a tým, že som povedal, že som tam nabral tú odvahu, tak vlastne som mal taký záväzok, že sa vrátiť a niečo im zase odovzdať. Tak sme teraz pripravili niekoľko inscenácií v uplynulých možno už 10 ročiach teraz, že 3-4 inscenácie som robil ja ako režisér a vlastne to bol to veľmi príjemný návrat, taký, že kde sme sa veľa zasmiali, lebo sme robili väčšinou komédie, im to aj celkom svedčalo a ja som sa z toho veľmi tešil, takže mne to dáva ako, neviem, že priateľské vzťahy, ale aj tak ako, že je to taká zábava pre mňa. I keď to je náročné v tých ochotníckych podmienkach, samozrejme, to nie je také, že na plný úväzok a ľudia majú mnoho iných zamestnaní, ale tak snažili sme si ten čas vlastne spríjemňovať, aby to nebolo stres, ale zábava. A od roku 2020 pôsobíš ako umelecký šéf divadla Jozefa Gregora Tajovského. Aké boli tvoje ambície a do akej miery sa ti ich darí naplňať? No, tak ambície... V podstate ja som nastúpil, vtedy tak bol COVID v máji a ja som predtým vo Zvolene občas som sa objavil aj ako divák, lebo ja pochádzam teda z Prievidze a vlastne v tej spádovej oblasti bola okrem Nitry teda je aj Zvolen akoby profesionálne divadlo, takže aj tam som občas zablúdil. Mal som tam pár priateľov. Michal Babia, ktorý pôsobil vtedy aj s ochotníkmi v Prievidzi, tak on tam robil istú dobu aj umeleckého šéfa, mal tam niekoľko reží, tak aj vďaka nemu som sa dostal aj do Zvolena, aj do Trnavy, kde on pôsobil. Vlastne aj vďaka nemu som videl veľa inscenácií v Trnave a ja som teda tam prišiel ako umelecký šéf a tak som mal trošku takú ambíciu stretnúť sa s priateľmi, robil som tam predtým baladu pre banditu a vlastne sme si s tým súborom sadli a mal som pocit, že tam je ako keby potenciál a to divadlo nebolo na prvých priečkách ako keby toho záujmu tej divadelnej obce, akože divácky nebolo nenavštevované, ale tou dramaturgiou, ktorou robilo, tak patrilo k takým divadlám, ako keby, ktoré nie úplne dostávali dosky a že by si tam divadelní kritici podávali kľúčky, ale ja som tam cítil ten potenciál a vlastne snahu aj túžbu toho súboru sa posúvať ďalej a tak sme tak skúsili, našli sme spoločnú reč aj s dramaturgiou, aj vlastne s tedajším vedením a myslím, že aj so súčasným vedením, teda riaditeľkou pani Rafajovou, aj teraz Petrom Kovačom, že to nasmerujeme niekam a kde by sme mohli mať aj vyššie ambície, ako len naplňať divačský záujem a celkom prichádzajú nejaké výsledky. To som tiež chcela podotknúť, že vidno, že tieto ambície sa nejako pretavujú aj do reálí, lebo jednak nominácie na ocenenia, pozvania na festivály sa stali takou bežnou súčasťou života vášho divadla, čo je super. Myslíš si, že zároveň sa to nejako pretavilo, lebo napríklad my v divadle to dosť riešime, že ako vlastne tú náročnejšiu dramaturgiu zladiť s tým diváckym záujmom? Ako to u vás je s tými divákmi? Že našli si teda cestu k týmto náročnejším možno niektorým titulom? No nie je to jednoduché. Samozrejme, hlavne ako keby v malých mestách. Ako, nemôžem povedať, že Zvolen je úplne malé mesto, ale ten divák sa musel troška vychovať. A myslím si, že za tých 5 rokov vidíme, že vychovávame. Samozrejme, tie náročnejšie tituly sa nepredávajú ako teplé rožky, ale snažili sme sa aj tú dramaturgiu, aj toho, ako, nechcem povedať, že ľahšieho žánru, ale vlastne tie komediálnejšie tituly, ktoré sú lákavejšie pre divákov, ako keby pre tú širšiu vrstvu, vyberať dôsledne, že sme zvolili komédie zo slovenskej klasiky, alebo sme išli po takých klasickejších komediálnych tituloch, alebo tituloch, ktoré sú, dá sa povedať, že tak povediať, že v rámci toho vnímania tej drámy, alebo komediálnej drámy na takom vyššom stupni. No zápasíme s tým samozrejme stále, to je vždy je veľa otázok, ale mám pocit, že sme sa otvorili a prišli aj noví diváci. Hej?
Že práve tí, ktorí zase nepotrebujú vždy vidieť komédie, ale v tom divadle sa možno aj zamyslieť alebo odniesť z toho niečo viac, nejaký umelecký zážitok, tak tí začali prichádzať. Paralelne tam vo Zvolene fungoval aj taký festival, ktorý ešte aj je. Teraz sme ho zastrešili aj my pár rokov, lebo strátili strechu nad hlavou a to je Víkend atraktívneho divadla, kde práve že boli pozývané takéto inscenácie od alternatívnejšieho typu, ak by som to povedal tak jednoducho. A tí diváci, ktorí chodili na ten festival, tak začali bežne chodiť na tie naše repertoárové kusy, takže sa to tak vyvažuje teraz. No. Ty si autor a režisér, ktorý tvorí aj pre deti, aj pre dospelých. Ako sa musíš prenastaviť, keď ideš vytvárať niečo pre deti a naopak pre dospelých? No, tak to je v rôznych smeroch, hej. Ja v podstate toho detského diváka vnímam úplne ako partnera, ako keby dospelého. Ani tú tvorbu nejak nevnímam, že to je o niečo menej, že by som tam dával menej energie, hej. A skôr je to o tom ako keby vnímaní, že toho percipienta, čo môže očakávať, čo môže odčítať a to posolstvo, ktoré mu ja viem dať, že aké prostriedky na to použiť. Tak pri dospelých, keď robím napríklad alebo pre staršie deti, mládež a dospelých, tak tam môžem pracovať s nejakou náročnejšou metaforou. Pri tých menších deťoch skôr zase s nejakou mágiou alebo s niečím, čo dokážu oni odčítať. Hej. Je niečo, čo máš radšej? No mal som teraz takú krízu. Že si hovorím, že sa vykašľam na tej veľkej nejaké interpretácie, ktoré vždy niekto môže spochybniť a vždy tam nájde nejaký problém a že radšej sa budem ako keby orientovať na ten fantazijný detský svet a to ma tam cítim tak akože v niečom. Preto som si vybral aj to bábkové divadlo, lebo ono tak bolo, že som bol prijatý aj tam a mal som sa nejak rozhodnúť a vybral som si to bábkové divadlo, lebo mám aj bližšie k výtvarnému umeniu. No a toto sa troška tak odzrkadluje aj v tej tvorbe. Tak som si tak akože vravel, no, že ale už keď je niečo potom veľa, tak potom už človek má zase potrebu, že tak skúsim nejakú interpretáciu Hamleta, lebo nie som akože imunný aj voči spoločenským situáciám a veciam, ktoré by to si myslím, že aj divadlo malo odzrkadľovať, tak potom mám občas potrebu akože urobiť aj nejakú výpoveď, ale akože tie detské veci robím tak ako keby s radosťou. Odkedy som otec, tak ešte viac. Myslím si, že tých tvorcov pre detského diváka nie je až tak veľa na Slovensku. Vnímaš túto tvorbu aj v kontexte nejakých trendov, že čo sa momentálne na poli teda slovensko-českého, dajme tomu divadlo pre deti, deje a že či to nejakým spôsobom spracúvaš alebo reflektuješ, alebo je to niečo, čo ide okolo teba, ale ty ideš nejakým svojim rukopisom? Určite to sledujem. Častokrát sa aj inšpirujem, sledujem aj zahraničné veci. Mňa stále ako keby s tými bábkami nejako koketujem, čak aj vlastne v inscenácii tu používame bábky a vlastne trápim tých hercov a herečky, že aby sa naučili vodiť. Ale sledujem to a myslím si, že akože na Slovensku máme pár zaujímavých tvorcov pre deti a mládež, ktorí tú tvorbu robia inovatívne, zaujímavo, či už, ja neviem, je to aj v Bratislavskom bábkovom divadle alebo partia okolo skupenia O divo, aj mnohí iní. V Čechách tam je tá tradícia bábkových divadiel veľká. Mňa celkom láka ako keby vyplniť ten segment, lebo samozrejme tie divadlá kamenné si povedia, tak mali by sme spraviť nejakú rozprávku, no niektoré divadlá, tak ako aj Zvolen a aj Trvanov to boli, alebo aj Spišská Nová Ves bolo divadlo pre deti a mládež. Kedy si mali takéto ako keby pomenovanie, tak sa to takom robilo programovo. Teraz to už je tak sporadicky, lebo je to aj v tom, že tie deti dorastajú a tie inscenácie v podstate nestarnú tak, ako starnú veľké inscenácie. Ja to zistujem, že ja teraz som sa pozrela, že v tých divadlách, kde som robil, tak tam mám akože 15 rokov Perimbabu na repertoári, ale že stále to sledujú ako
nové deti, hej. Takže že pokiaľ sa to celé nerozpadne, tak to ešte zostáva aj vlastne Malý princ je dosť dlho v Trnave. Malý princ je od roku 2016, čiže to je takisto 10 rokov. 10 rokov a stále je to veľmi obľúbená inscenácia, čo svedčí o tom, že sme ju nezdernierovali a že je navštevovaná a že ju máme veľmi radi. A o to sme radšej, že vlastne pre nás pripravuješ novú inscenáciu, ktorú diváci budú môcť vidieť od 21. januára, ktorá sa volá Emoňovia a môžeme rovno prejsť k tým Emoňom. Ja ešte trošilinku, kým budeme hovoriť o tej inscenácii ako takej, tak ešte zabrnem do skúšobného procesu. Že možno nielen pri Emoňoch, ale aj pri iných inscenáciách, že si skôr typ režiséra, ktorý má rád takú pevnú formu a presne, že čo ideme robiť a premyslené veci, alebo skôr improvizačné techniky a takú väčšiu hereckú slobodu. Záleží to od jednotlivých projektov alebo od projektu k projektu, pretože keď robím aj na škole so študentami, tak tam častokrát sa nebojím toho experimentu. No ale už keď ste zazmluvnení v nejakom divadle, tak tam už musia byť nejaké istoty. Ale samozrejme vždy vychádzam, dávam priestor tomu hercovi, že nech skúsi sám, ja mám nejakú predstavu alebo poviem mu a potom to ja nejako učešem. A napríklad teraz Emoňovia sú autorský projekt, takže tam som mal viacej otáznikov a nepreskúmaného územia, ako keď robím napríklad Malého princa alebo titul, ktorý vychádza z nejakej predlohy, kde už mám jasné, kam sa budem pohybovať z bodu A do bodu B. Hej. Pri Emoňoch síce mali sme nejakú scenárovú mustru, ale viacej som to nechával na tú hravosť, že čo nám tam vznikne a potom to tak teraz sa budeme snažiť vo finále už len doladiť. Ty si už spomínal, že máš deti a že ťa možno odkedy máš deti ešte viac baví tvoriť pre ne. A inscenácia Emoňovia je vlastne o zvládaní emócií a teda zdalo by sa, že tých detských, ale môžeme hovoriť aj o tom, že ako rodičia zvládajú emócie svojich detí. A vychádzal si pri tvorbe textu nejako zo svojej aj osobnej skúsenosti s touto témou? Alebo my sme teda spolupracovali, ale aké bolo to hľadanie? Tak klamal by som, keby som povedal, že nie, lebo tak to sa na človeka nejakým spôsobom nalepí. Aj samozrejme hneď si človek vybavuje všetky tie situácie, kedy deti prejavujú svoje emócie a vy ako rodič ste zrazu zúfali a neviete sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať alebo hľadáte tie cesty a ako ukončiť nejaký hnev alebo nejaký nekontrolovateľný plač, ktorý máte pocit, že je len kvôli nejakej úplne malichernosti. Takže akože vychádzal som samozrejme aj z toho, ale veľa som sa aj pri tom naučil, hej, že z tých rešeržov, ktoré ste mi poskytli aj vy, tak ako s tým pracovať, lebo samozrejme rodičovstvo sa nevyučuje a vlastne je to častokrát pokus a omyl. Samozrejme napočúvali sme si aj so ženou vždy kopec podcastov a múdrych rečí, ako nevychovávať, ale tá prax vás preverí, no musíte mať niekedy to človek zvláda, niekedy nie, ale myslím si, že treba si uvedomiť, že tu a teraz že čo je dôležité v tých vzťahoch a že aby tie deti sa cítili milované aj napriek tomu, že častokrát sú pre nás neznesiteľné. My tam máme tie tri postavičky Emoňov, Hnevka, Plačka a Bojka a nejakú vílu, dobrú vílu, dobrého vília. Ako si potom prichádzal na ten spôsob, ako budeme spracovávať túto nie jednoduchú tému, že kde ti skrsli títo Emoňovia v hlave? No bolo to ako keby ťažké zadanie. Hoci sme si povedali, že škôlkora, že ono sa to zdá ako taký komorný jednoduchý tvar, ale tá nálož, ktorá je veľmi citlivá a vlastne bolo to také chodenie po minovom poli a vedel som, že určite nechcem, aby to bol nejaký edukatívny tvar, taký, kde unavíme tie deti niečím, že ako sa správať, nesprávať. To sme si akože asi vyložili tieto karty na začiatku hneď a povedali, že toto asi nebude cesta, ale zase potrebovali sme niekoho, kto tu tie situácie bude kontrolovať a bude tie deti navigovať a bude nejakým sprievodcom. Tak som sa rozhodol tam ako vytvoriť nejakého strážneho aniela alebo postavu Vília, ktorého hrá Bráňo Mosný a on bude takým sprievodcom tých emócií a vybrali sme si také základné 3 emócie, nehovoríme o nich, že sú zlé, ale že sú také, ktoré nám komplikujú ten život a to bol napríklad teda hnev,
smútok alebo strach. A ako sa ti pracovalo s našimi hercami, ktorí teda nemajú veľa skúseností s bábkovým divadlom, ale sú to činoherní herci a teda sú tam situácie, kde oni vedú bábky? Ako si ich musel ty viesť k tomu, aby to bolo dobré, aby to vyzeralo, že to všetko má nejakú svoju premyslenú formu a že to nie je náhodné? No snažil som sa ich motivovať a presvedčiť, neviem, či sa mi to podarilo úplne, lebo naozaj je to výjdenie z komfortu úplné a vlastne to ego herecké sa musí totálne potlmiť a musí tam nájsť to médium tej bábky, pochopiť, že vy sa stávate tým, kto ovláda tú bábku a vlastne tam sú isté pravidlá, ktoré sa dajú samozrejme pochopiť. U nás na mojom bývalom pôsobisku, teda na katedre, sa to učí niekoľko rokov, ale akože pár princípov sa dá pochopiť a keď je vnímavý, inteligentný herec, ktorý v Trnave sú, aj herečky, tak to ako keby očítajú. Braňo Mostný má nejaké základy bábkarské, ale on bohužiaľ nevodí žiadnu bábku. No, takže... Ale akože myslím, že táto mladá parta, čo tam je, Eva, Lukáš a Maťo, tak sa s tým veľmi dobre popasovali. Ja som s Evou predtým robil ako so študentkou na akadémii, takže to je veľmi talentovaná baba. Samozrejme tá bábka, ona zo začiatku je veľmi tuhá, hej, že musíme si, ale to sa deje aj v bábkových divadlách, že tí bábkovci to musí ochytať, nájsť to, že sa s ňou ako keby zžiť, že nájsť tie princíp, že kedy vás to tlačí, pri tom skúšaní vás bolia ruky zo začiatku celé. Toto je presne ako keby nejaké cvičenie, že naučiť sa proste bicyklovať. Hej? A keď už prejdete tými prvými pádmi a už to dostanete pod kontrolu, tak už to potom zvládate. A myslím si, že tu to celkom akože vychytávame, že napriek tomu, že tam bola obava, tak už teraz to robia ľavou zadnou. Možno by som ešte sa spýtala na špecifikum tejto inscenácie, pretože s tým sme pracovali tak trochu od začiatku, že to má byť inscenácia nie len pre typické deti alebo zdravé deti, ale aj pre deti, alebo má byť prístupná, inkluzívna pre deti napríklad s nejakými špecifickými potrebami. My sme už mali aj taký testovací run včera, prvé predstavenie, kde prišli rodiny s takýmito deťmi sa pozrieť na ešte vlastne nespremierovanú, nedokončenú inscenáciu, ale už to bola nejaká skúsenosť. Ako si vnímal toto zadanie aj vôbec pri kreovaní tej inscenácie a ako si vnímal tú skúsenosť už s tými reálnymi divákmi tohto typu? No tak to zadanie tak pomaličky tam prichádzalo, že akože hneď to nebolo od prvého momentu. Lucia mi to tak pomaličky akoby dávkovala a ja som akože, možno ich to ešte tak prejde a že bude to divadlo, ale čím ďalej, tým viac sa to tak ako keby začalo presakovať a prejavať a pri tých rozhovoroch a akože ja som sa tomu ani nebránil, ale stále som ako, tiež to pre mňa je naozaj tekutý piesok, tak som ako s takou obavou akoby do toho vstupoval a zase som vedel, že tu musím z komfortu zase vystúpiť ja. Tak nechal som sa ako keby podmaniť tým a začali sme nad tým uvažovať. Mali sme tu nejaké dámy, ktoré sa teda venujú týmto deťom, rozprávali sme sa s nimi. Tiež som si aj popozeral pár vecí, informácií k tomu a vlastne ani to tak nebolelo. Že prekonali sme ten ako keby prvotný strach a možno nejaký taký predsudok, akože ja aspoň vo svojej akoby hlave tvorcu, že kde musím potlmiť niektoré svoje predstavy a vlastne naladiť sa na potreby tých detí a išli sme po takom nejakom zjemňovaní, ale v konečnom dôsledku som zistil, že ani nie je to nutné. Tam ide o to, že možno, ako ja som pochopil, že tie deti musia dostať taký ako keby komfort toho bezpečia, aby sa v tom hľadisku cítili fajn, aby mali dobrý pocit, aby ich tam niečo nevystrašilo, aby ich tam niečo neprekvapilo a vlastne my sme tomuto podmenili vlastne celý ten dej, ak sa to dá povedať, alebo tie aktivity na javisku a nebolo to zase také, že sme museli veľmi obrusovať tie hrany, zjemnili sme ich. Ja som si prizval na pomoc Maťa Geisberga, Náďu Salbotovú, ktorý Náďa veľmi citlivo vyrobila veľmi príjemnú mäkkú scénu, aj sympatické bábky si myslím a Maťo so svojím vnútorným duchovným cítením vytvoril takú hudbu, ktorá je, dá sa povedať, v tých momentoch relaxačná pre tie deti, takže akože tamto je fajn, takže ono to, ten celok veľmi pekne zabalilo do takého balíka mäkkého, ktorý môžu tie deti prijať a pohrať sa s tým ako s plíšakom.
Ono to vlastne celé sa volá, že relaxed performance, my sme to hovorili aj vo viacerých podcastoch a ono tam naozaj niekedy stačí akože veľmi málo, mne to tak príde, že iba sa tak možno všetci toho boja, alebo nie je tak veľa možnosti práve pre rodiny s deťmi, ktoré majú nejaké zdravotné znevýhodnenia. Čiže ja sa veľmi z toho teším, že v našom divadle to je. A keď sa bavíme o relaxed performance, tak ty si to naznačil a ja to iba tak ešte možno dopoviem, že to je presne o tom, že sa nemusíte báť, milí diváci, ktorí by ste nás chceli navštíviť, tak napríklad tam nikdy nie je tma. Alebo môžete z toho predstavenia slobodne odísť, vrátiť sa. Je tam pripravená relaxačná miestnosť, kde môžete vlastne odísť na chvíľočku, skľudniť sa, stíšiť sa, vrátiť sa, keď ste v poriadku a keď sa cítite, že chcete pokračovať. Alebo tam potom je príjemnejšia hudba, nemá takú silnú intenzitu, ani to svetlo, ani hudba, že sú to také príjemnejšie formy naozaj aj možno pre dospelých, ktoré majú nejaké zdravotné znevýhodnenie. Ty sám možno je tento proces pre teba v niečom špecifický, alebo si z neho niečo načerpal, čo si predtým nezažil? No určite, tak je špecificky v mnohých veciach, s tým, že teda musíme aj myslieť na toto špecifického diváka, ale aj, ako keby aj celkovo. No. Ako, myslím si, že mňa akoby ľudsky to zase, napríklad aj to včerajšie stretnutie s tými deťmi, že sme si to ako keby zažili a zrazu ako tvorca som tam sedel a vidím, že to ešte je v stave, kedy je to týždeň pred premiérou a vlastne to ešte nie je hotové, takže ako niekto by zošalel z toho, že ešte tu ukazujeme nejaký polotovar. Ale musel som to proste prijať, bral som to ako takú otvorenú skúšku, nechal som v tom hercov a herečku vymáchať sa vlastne, že zachrán sa, kto môžeš. A boli tam také situácie, kedy vlastne spontánne dieťa sa vybralo a začalo brať rekvizity, alebo začalo, a oni to veľmi dobre zvládli, ale v podstate sme to tak ako keby vypustili, akoby ten stres, že nechá to plynúť. Dieťa sa pozrelo, prezrelo, zobralo si, čo potrebovalo a zase sa to uvoľnilo a ten záujem prešiel na niečo iné. Takže napriek tomu, že aj keď tam boli nejaké hlasy, nejaký plač sa zrazu objavil, ktorý sa zrazu potom bol utlmený a takto, ale prijali sme to a nenechali sme sa tým vyrušovať a ja som to tak akože celkom sa tak slobodne k tomu tiež akože postavil a som to tak prijal a s väčšou takou úľavou sa mi ide do toho generálkového týždňa teraz. A my ti ďakujeme za to, že vytváraš takúto inscenáciu, lebo je to spätná väzba práve od rodín, ktoré včera navštívili predstavenie, túto testovaciu, teda nejakú skupinu, keď to ešte nie je hotové, tak tá spätná väzba je vlastne nádherná, že oni hovoria často, že nemôžu navštívovať hocičo, aj majú takú obavu vôbec niekam ísť a včera vlastne si oddychli všetci, že aj tí rodičia, aj tí deti a sú tam aj rodiny, ktoré majú vlastne zmiešané, že majú aj neurotypické, aj neuroatypické dieťa a hodnotili to tak, že naozaj je to pre všetkých, že je to veľmi oslobodzujúce aj pre nich. Čiže ďakujeme ti za to, že toto prinášaš. No. A my sa môžeme tešiť na premiéru budúco týždňovú a veríme, že budú mnohí diváci a diváčky tiež spokojní a že teda sa nám podarí naplniť naše ambície. Ďakujeme aj za tento podcast. Ďakujem veľmi pekne za toto pozvanie. Podcast je super, počúvam ho, tak odporúčam aj ďalším poslucháčkam a poslucháčom. A ďakujeme aj vám, že ste nás počúvali. Moje meno je Adriana Odomorek-Lizoňová. Ja som Martina Mašlárová. A na podcaste spolupracuje aj Jakub Molnár, Matúš Vyšváder, Milan Hoďa a Juraj Bombala.